Čaute, som Lomkalom, samozrejme, že hej. No a teraz by som vám chcela hovoriť o svojich spolužiakoch. Na zaštupovala Peta A. Tak, viete čo? S čím je moju najlepšiu kamarátku? Áno, Anna Maria Danielová, aspoň myslím. Áno, hej, počkaj, nie to Maria, to je Anna Danielová proste. A je to veľmi dobrá kamarátka. Čo sa týka záujmov, máme skoro rovnaké. Dosť sme si podobné, nemyslím akože tvárovo. No ale proste. Potom, čo by som tak ešte nepovedala, ak sa s ňou chcete skontaktovať, tak má Facebook Anna Mária Danielová. A potom, ak by ste sa chceli s ňou skontaktovať cez Skype, no tak hneď vám poviem, ako sa volá. Proste ja ju mám aj na Skype, ale ide o to, že počkajte, musím proste, no a tak to teraz presne neviem, ale viem, že je Anna 4, Anna Mária 4, ja neviem, ja som si ju proste zaregistrovala ako Anička Dušička, je to vlastne dobrá kamarátka, ktorá stojí vždycky pri mne, ale je to tak akurát, podľa mňa. Nie je to ani moc, ani menej. Mala som aj kamarátke iné, samozrejme, ale táto je nejakom výnimočná. Proste, ona je taká iná, ako napríklad, keď zoberiete viacero púpav a do stredu dáte Margaretku. Tá Margaretka je Anna, lebo ona s tými púpavami, mojimi kamarátkami akože veľmi vyniká. A teraz mi píše akorát, že už som si to pustila. Pozerala ten, že Lomkalom život. No. A ak chcete, zavoláme jej a vy budete môcť vidieť. Tak počkajte chvíľu. A počkáme, aby ste ju mohli vidieť. No, počkaj. Ja som to nastavila, aby ste videli. Tak napísané, že už som si to pustila a zavoláme jej. Dobre? Ideme volať mojej najkamoške. Čau, Anna! Anna! Zapni si kameru, prosím ťa. Kde máš? Musíš chvíľu počkať, lebo ja ťa ani nevidím. Ani moji kamoši ťa nevidia. Jak? Že moji kamoši ťa tiež nevidia. No, tak. Milí moji kamaráti, toto je Anna Mária Danielová. Dobre, tak toto bola moja kamarátka Anna Mária Danielová a možno sa uvidíme inokedy. Toto bolo moje prvé video o kamarátkach a mojich spolužiakov. Čau!